My vás tady vítáme znovu u rozhovoru s Matějem Zatorkajem. Jak jste si možná všimli, tak včera se nám to úplně technicky nepovedlo. Na druhé straně to už máme aspoň připravený, secvičený a výsledek bude možná o to lepší. Jak jsem už říkal včera, Matěj je velmi známý hráč v našem regionu. Je to bývalý a už znovu současný slovenský profi hráč, pokud to vezmeme podle těch kritérií, která se k tomu běžně používají. Samozřejmě asi podle reality. A já jsem se včera Matěje ptal na to, jaký vlastně probíhal ten jeho proces přechodu, kdy vlastně on byl profi hráč, pak už profi hráč nebyl a znovu se k tomu vracel. Takže já budu rád, když by nám tady se s našimi čtenáři podělil tady znovu o to, jak se vlastně znovu dostal na prkna, která znamenají Magicový svět. No vlastne on to, pre tých, čo nevedia, vlastne môjim prvým takým veľmi veľkým úspechom bolo vlastne druhé miesto na Pro Tour Berlin v roku 2008. A vlastne to bolo zároveň aj v sezóne, kedy som mal aj 17. miesto na ďalšom Pro Toure a ešte nejaké GP výhry som mal k tomu. Čiže som dostal na 37 Pro Tour bodov, čo bolo vlastne veľmi solidné a to mi vlastne umožnilo byť pro level na takej úrovni, že to bolo docela v pohode, že sa to dalo popri škole veľmi v pohode zvládať aj finančne. Ten ďalší rok už bol trošku horší, ale stále som uhral 18. miesto, myslím, že na Pro Toure v Austine, takže stále som si udržal pro level. Ten ďalší rok bol trochu horší, ale nejaké tie výsledky som tam dal dokopy, aby som mal ten status. No ale vlastne posledným Pro Tourom, ktorý som hral, bol Pro Tour Philadelphia 2011, čiže vlastne 3 roky pro kariéry skončili. A vlastne následne nemal som toľko času, keďže som mal prácu, ktorá bola dosť časovo náročná, tak som sa mal problém vrátiť do tej hry, aj keď som chodil na PTQčka a GPčka, tak som nemal čas toľko testovať, ale potom ako som zmenil prácu, tak to zrazu bolo oveľa lepšie, mal som čas, začal chodiť viacej, sa pripravovať, ale veľmi úspešný, až tak mi to zase strašne nešlo. Mal som tam hlavne taký jeden PTQčku, keď som bol vo finále a v tretej hre som prehral na to, že super mulligan na 4 a nepodarilo sa mi to aj tak zvíťaziť, takže to bolo také drsné a už som myslel, že sa mi to aj nepodarí. No a následne som si hovoril, že ide modernová sezóna, tu mám rád. Dostal som balík od vlastne brazílskeho profihráča Willyho Edela, ktorý mi odporúčil, že toto je dobré, to som testoval, bolo to vlastne Jund s boom boostami. Takže to som potom hral na Magic Online PTQčku, ktoré som vyhral. A vlastne offstate to zase začalo, kvalifikoval som sa na Pro Tour Dragon's Maze, čo prednedávno, a tam som hral 8, čiže vďaka tomu som získal dostatočne veľa Pro Tour bodov, aby som zase mal status a bol kvalifikovaný minimálne na ďalšie 2 Pro Toury a dúfam, že sa mi podarí aj na ďalšie kvalifikovať. Mě na tom, co jsi teďka říkal, zaujalo, že si dostal ten balíček od toho brazilského profiplayera, zároveň jsem někde četl, že si na ten Pro Tour Dragon Maze testoval s Němci, včetně Kaje Budeho. A včera si myslím, tady nám říkal, že budeš testovat s nějakou skupinou profihráčů z zahraničí i na nadcházející Pro Tour. Mohl bys to nějak blíže přiblížit, po případě říct, jaké to je být testovat skupinou, kde Kaj bude? No určite je to zaujímavé a on to vzniklo skôr tým, že ja mám veľmi dobré vzťahy v podstate so všetkými lepšími hráčmi, keďže ma poznajú, lebo napríklad nielen, že som dlhšie hral, ale robím teda coverage, ktorý sa určite dostaneme, ale napríklad aj na Pro Tour v Gate Crash v Montreale som letel, lebo som našiel lacnú letenku a proste som tam išiel len tak podporiť kamarátov a zažiť si nejakú inú krajinu, v ktorej som ešte nebol a aj tam som vlastne sa zase stretol s ďalšími ľuďmi a už tam vlastne začali tie konverzácie, kedy ja mám dosť dobré vzťahy s rakúskymi hráčmi a oni majú zase dobré vzťahy s nemeckými hráčmi a tak sme to nejako dali dokopy, že vlastne ja, Ivan Floch, Standa Cívka, Robert Jurkovič a Lukáš Jaklovský sme testovali všetci spolu. A s tým, že sme si vymenali informácie vlastne so skupinou rakúskych a nemeckých hráčov, kde boli hlavne hviezdy ako Kai Bude, ale bolo tam napríklad aj Helmut Zubersberger, dvakrát víťaz GPčka, alebo Thomas Holzinger, tiež Pro Tour Top 8. Veľmi dobrí hráči z toho regiónu a myslím, že celko na tom Pro Tour sme aj ako tým docela v pohode skončili, aj keď mohlo to byť samozrejme ešte trošku lepšie, kebyže takže pre ostatných, nielen pre mňa. No. Když tady zmínil ty různý hráče z různých regionů a máš možnost to porovnat, je nějaký rozdíl třeba mezi tím, jak to hrají nějak obecně Magic, nebo jaké mají preference Němci, Rakúšani, nebo třeba Slováci, nebo Jihoameričani? Toto je veľmi zaujímavá téma, na ktorú by asi tento rozhovor nestačil, ale jedna vec taká najviac, čo mne tak najviac bije do očí, je, že väčšinou slovenské českí hráči sú takí konzervatívnejší a keď im predostrie niekto nejakú šialenú ideu, tak väčšinou sú skôr, že to berú ako za blbosť. Kdežto zahraniční hráči, možno aj takí, ktorí už si niečo zažili, tak proste by oni mali, jak by som povedal,
No oni to proste tak nepovedia, že to blbosť a možno iba tak na prvýkrát, ale zamýšľajú sa nad tým trochu viacej. To sa mi stalo napríklad v tom testingu na ten Pro Tour, že sme prišli, stretli sme sa s tými Nemcami a Rakúšanmi a oni hovorili, že no Azorius Champ to je zlá karta. Akože je v pohode, ale vždy ju sideboardujeme von. A všetci Standa, Robert a Ivan, že to je blbosť, Azorius Champ je vždy dobrý, ale ako my sme aj tak počas turnaja som pochopil, že áno, že tiež som dával nejaké tie čavy von. Máme poradu, my všichni zatýkame nám. Pojďte dál. Ty jsi tady zmínil to, že vlastně se dostal k těm coveragím. Jak se vlastně člověk z poměrně malé krajiny, která nemá dominantní světový jazyk, jako je Slovensko, dostane k tomu, že dělá coverage vedle lidí, jako je Rich Hagen nebo Frank Carstrom? No, to je dobrá otázka, sám tak až tak veľmi neviem. Ono to vlastne bolo skôr tak spontánne, že ja som, keď začal coverage robiť z turnajov, vlastne už na GPčkách tiež, v Amerike, tak sa mi to veľmi páčilo a veľa som to pozeral a videl som veľa vecí, ktoré by sa dalo zlepšiť. A vlastne s Richom som sa poznal už začať, lebo som bol vlastne ten pro, tak on sa so mnou aj rozprával a bral ma ako hráča, zaujímavý do rozhovor. Hlavne tým, že vtedy ešte Ivan a Robert Jurkovič možno ešte neboli až takí, nemali až také výsledky, to vlastne prišlo postupne, keď ja už som upadal. A tak vlastne som sa s Richom bavil, že takéto niečo by ma možno bavilo a nečakal som, že niečo z toho bolo, ale rok na to sa ma spýtal, či by som chcel. Takže to vyskúšame a vlastne osedy už som ich robil minimálne 8. Takže to určite, je to super skúsenosť, no. A máš plán v tom pokračovat, nebo v případě, jak to dělá příští rok, když máš ještě profi level, ještě to, že to se nějaký coverage? Hej, no je pravda, že ak človek chce udržať profi level, tak vlastne tie Grand Prix sú dôležité. Ale vlastne tým, že teraz začína nová sezóna a vlastne pod Pro Tour Teros v Dubline je vlastne úplne sa ide od nuly, tak ak by som tam možno uhral nejaký lepší výsledok, nejaký top 16 a top 25, tak by som mal väčšiu motiváciu hrať viacej tie GPčka. Takže áno, to určite je, od toho sa to veľmi vyvíja, ale kebyže sa mi napríklad až tak nedarí, určite by som chcel robiť viacej tú coverage, lebo mám pocit, že dlhodobo už nedokážem byť hráčom, už som vlastne mal svadbu a určite budú deti v mojej budúcnosti, že nebudem mať toľko času testovať a hrať a podobne, ale coverage je v pohode, lebo vlastne tá príprava tam existuje, ale dá sa zvládnuť deň pred tým Grand Prix v pohode a vlastne je to iba víkend, čo som preč a vlastne je to aj honorované, čiže určite je tam väčšia motivácia a taká väčšia istota, ako keď idem na Magicový turnaj a nemám šancu, že sa dobre umestím, aj keď si verím v ten formát. Jo, tak vzhledem k věku pak ty jistoty jsou vlastně důležitý. Já jsem měl ty konzervativnosti tak. lidí, ale hej. Já bych se ještě na úplný závěr vrátil, že si včera v rozhovoru pro Smus říkal, jestli nejvíce váží svého výsledku na mistrovství Slovenska roku 2003. Mohl bys to nějak přiblížit ten turnaj? No jasné. Hej, to vlastne z tých otázok bola táto, ktorá ma veľmi prinútila sa zamyslieť, lebo vlastne už je to 10 rokov dozadu, čo som vyhral tie majstrovstvá Slovenska, to bol vlastne môj prvý veľký úspech. Aj stretol som veľa vtedy najlepších slovenských hráčov v osmičke. Vlastne som v osmičke poradil Ivana Flocha, ktorý tiež vtedy tak začínal, ale mal už rešpekt ako hral. Alebo tam Robert Jurkovič alebo Juraj Smer, ktorý bol vlastne dvojnásobný šampión tiež. Veľká legenda slovenského Magicu, ktorý už žiaľ toľko nehrá. Takže vlastne to bolo vtedy dôležitý moment, aj ten úspešný kvalifikácia na ten Pro Tour, bolo to do Berlína, čo bolo neskôr aj tá signifikancia mojej top 8 bola veľmi pekná, ale tam bolo veľmi dobre to, že som mal balíček, ktorý bol veľmi dobre pripravený na metagame, vedel som presne, čo ma čaká a balíček som mal taký, že som myslel, že v miestnosti som mal 4 zlé matchupy a povedzme teda, že 5% fieldu som mal zlý matchup, ale 60% fieldu som mal dobrý matchup a ten zvyšok bol taký, že 50-50. Tenkrát hral hráč? Vtedy bolo okolo možno 50 hráčov, 40-50, tak nejak. No docela komorné, a to vždy tak bolo, ale zase na druhej strane tá kvalita tam docela bola. Akože počet hráčov dobrých v tom čase bol určite menší ako v Česku, ale podľa mňa tá kvalita bola veľmi podobná medzi tých top 10 hráčov, vtedy keby bolo top 10 Slovenska proti top 10 Česka, tak myslím, že by sme neboli outsideri. No to asi ne, protože v tehdejší době, když probíhaly ty money drafty počas těch Pro Tourů, tak většinou to bylo takový vyrovnaný, jakože ten vyhráli čtyři Slováci, takže ta kvalita asi regionálně byla vysoká. Takže jsem vlastní balíček a s tím si prostě vyhrál. Áno, zeleno-bielý life gain, funguje to, raz za 10 rokov to možno zafunguje, hej. Kedy hlavne aby všetky karty buď pridávali životy, alebo zabíjali príšerky a zeleno-bielý kontrol, bolo to veľmi vtipné, uznávam. No. A tak na to se pak hezky vzpomíná, to je jasný. Najhoršia karta, ktorú som kedy hral v tom balíku, teda vôbec, bol Life Burst za 2 many, pridáš si 4 životy a potom si pridáš 4 životy za každý ďalší Life Burst v hrobe. To som hral 4-krát, áno. A to mi vyhrávalo hry.
To byl zajímavý turnaj. zajímavý Každopádně turnaj. my ti děkujeme, že jsi udělal čas a přejeme ti hodně a co nejvíc úspěchů jak v pracovním, tak v soukromém životě. Díky moc. Díky.